Nezisková organizácia Claritas bola založená v roku 2010 za účelom poskytovania sociálnych služieb, kedy sa úspešne uchádzala o nenávratný finančný príspevok z regionálneho operačného programu. Novopostavené zariadenie pre seniorov bolo uvedené do prevádzky v marci roku 2013 v obci Dvory nad Žitavou v okrese Nové Zámky. Claritas ponúka svoje služby v krásnej jednoposchodovej budove s rozlohou vyše 4400 m2 s kapacitou 100 lôžok. V budove je 52 prevažne dvojlôžkových izieb, doplnených o jednolôžkové a aj o dvojizbové apartmány. Každá izba je vybavená vlastným sociálnym zariadením, toaletou a sprchou, elektricky ovládateľnou posteľou, káblovým televízorom, požiarnym hlásičom a príslušným vybavením. K zvýšeniu komfortu značne prispieva aj podlahové kúrenie a vonkajšia terasa na každej izbe. Prekrásne svetlé sklenené átrium s fontánou, klimatizáciou a zeleňou ponúka priestor pre skvelý spoločenský život, debaty, odpočinok a relax. Pre nás, pre pacientov, je to veľmi osviežujúce, keď si tu posedíme, keď ideme z obeda. Každý priestor v budove je bezbariérový. Zariadenie je určené nielen pre tých, ktorí sú odkázaní na pomoc a starostlivosť, ale takisto aj pre osoby v dôchodkovom veku, ktoré sú zdravé, ale túžia po odpočinku v dôchodku bez starostí. V súčasnosti je v zariadení umiestnených 40 osôb, o ktoré sa náš personál vzorne a svedomite stará. Naším cieľom je zabezpečiť bezpečný, pohodlný a pokojný pobyt v rokoch na dôchodku, cenovo dostupné služby v plne komfortných izbách. Pripravujeme našim klientom bohaté kultúrne programy k významnejším sviatkom, pravidelnosť nadobudnú aj cirkevné obrady. Snažíme sa spestriť každodenný život klientov voľnočasovými aktivitami, ktoré sa organizujú podľa požiadaviek a potrieb klientov. Vytvárame pre našich obyvateľov útulný domov, v ktorom sa cítia v bezpečí, majú blízku pomocnú ruku ochotného personálu, ktorý urobí všetko pre ich spokojnosť a pohodlie. Personál je ochotný, milý, taký mám dojem, že až nadľudský veľa razy pracuje. Chceme dosiahnuť, aby sa naši klienti u nás dobre cítili, aby mali pocit potrebnosti a dôležitosti a aby jeseň svojho života prežili dôstojne, v pokoji a v dostatočnom zdraví. O to sa všetci usilujeme. Ak sa rozhodnete nás navštíviť, radi vás privítame a osobne vám poskytneme všetky informácie o podmienkach prijatia do zariadenia. Na vlastné oči sa môžete presvedčiť o našich kvalitách.